Poď bližšie. To s tým súdom. S tým súdom? No, tak ja som ti to tam už vravil vlastne, že museli sme ísť do Teplíc, rozdelili sme sa na týmy a zadanie bolo to, že dostali sme každý 3 zápalky a že kto to vymení za najväčšiu vec, proste objemovo najväčšiu vec, tak tento. Donesol som skriňu, ktorú som našiel v nejakom opustilom baráku, do ktorého som sa vlúpal a rozbil som okno kameňom. Kubo, toto asi nebude jedlo. Prečo mi nikto nepovedal, že to nepôjde takto? Čo si ma nevaroval? To bude dobré. Nie, nemôžeme sa podávať emóciám. Nehraj teraz na klavír! Boha, horí. It was at this moment that he knew. He fucked up. Fuj, ty kokot! Ó! Že prídu turisti za Bačom a vidia Baču, ako mieša halušky kokotom. Dobre. A pýtajú sa Baču, že Bača, a varešku nemáte? A Bača na to, že joj, vareška by aj bola, ale brinzy málo. Kamo, a čo mám spraviť z 2 plátkov síru, mi povedz. Počkaj, idem pre ďalší. Spravíme to takto, Kubík. Ty máš svoju placku, ja mám svoju. Daj mi ten čerstvý. Nie, ty si vybral. Super, tento je plesnivý už.